vnútri v tomto zdroji sa zapne vysokofrekvenčné elektromagnetické pole, ktoré rozkmitá atómy toho plynu, v našom prípade najčastejšie to býva hélium. Tie atómy postupne viac a viac kmitajú a z pôvodne neutrálnych atómov sa uvoľňujú elektróny a stávajú sa teda kladne nabité jóny hélia a elektróny, ktoré v plazme spolu koexistujú, že sa tam nachádzajú spolu, pričom tá plazma v závislosti od toho plynu, aký sa používa, zvyčajne nejako svieti. A aby sme tak nejako demonstrovali silu toho vysokofrekvenčného elektromagnetického pola, môžeme zobrať klasickú žiarovku, ktorá je tak upravená, že vlastne medzi kontaktmi je iba jeden taký jednoduchý závit z medeného drôtiku. A keď vložíme takto tú žiarovku do tohto vysokofrekvenčného elektromagnetického pola, aj v tom jednom závite sa indukuje dostatočne veľký elektrický prúd, ktorý žiarovku rozsvieti. To je princíp vlastne toho vytvárania plazmy v tomto zdroji. A plazma je dôležitá pre produkciu iónov, ktoré chceme urýchľovať.